Vážení občania a ľudia na Slovensku, takže stretneme sa na námestí SMP. A stretneme sa na námestí SMP, pozrieme sa kedy, 26. Čiže pozajtra, áno. A pretože tam príde hnusný, škaredý sulík, takzvaná kengura, alebo divoký pes dingo, tak musíme sa na neho pripraviť. Čiže mimo klasických štrngáčov používame takéto. Píšťalka číslo 1, píšťalka číslo 2, píšťalka číslo 3. A najlepšia píšťalka je z Decathlonu a stojí 2,50. A keď sa teda zjaví sulík a začnú tam tí valoví nohsledi tam vykrikovať, nech žije sulík, tak my začneme pískať. Toto je tá píšťalka z Decathlonu, kúpte si ju, my rozdáme tie naše píšťalky, alebo predáme, lebo máme málo peňazí a my toho sulíka prosím pekne krásne vypískame, takže ideme na to. Ukážem vám, ako to príde. To znamená, že sulík vystúpi, ja zdvihnem takto prst nad seba, áno, a vy všetci začnete, čo? Pískať. Sulík!